mentre lui che non guardava agli amici raccontava. Course d'un enfant qui traverse la rue, un peu de bois qui brûle, quelques mots de refrain. Košice Open je jedna z najväčších akcií v Košiciach, ktorú máme možnosť realizovať pre spoločnosť Antik, ktorý pre Slovenský zväz tanečných športov vytvoril samostatný kanál a na Antiku viete exkluzívne sledovať priame prenosy, streamy z najvýznamnejších súťaží. Tento rok Košice Open hostí majstrovstvá Európy v 10 tancoch dospelých, čo je tá najvyššia kategória, čiže uvidíme tu najlepšie páry z celej Európy. No a my sa tu podielame na prenose s celým prenosovým vozom, so 7 kamerami, s zariadeniami na opakovanie tých najlepších záberov, s grafikou, čiže titulkami, tak aby zákazníci Antiku, diváci v domácnostiach videli plnohodnotný záznam. Dva. Srdcom prenosového voza je takáto réžia, kde režisér a strihač vidia všetky zábery. Potom tu máme zariadenia na záznam, respektíve opakovanie tých najlepších momentov. A aby ste videli čisté obrázky, tak to uvidíte v zadnej časti spolu so zvukárom, kde sú tzv. Korekčné pulty a kde si vieme nastaviť farebnú teplotu, clonu a všetky ostatné náležitosti kamier. Používame štandardné broadcastové kamery s plnohodnotnou optikou, čiže objektívom pripojené cez optický kábel s veľkými sluchadlami, aby práve kameraman mohol komunikovať s prenosovým vozom s veľkým tzv. Hľadáčikom. A keď sa kameraman postaví a vidíte to na hociktorom prenose, pracuje presne tak ako my, aby priniesol divákom do obývačky plnohodnotný zážitok. Toto je samotná kamera. Tu k tomu ide objektív, k tomu ide, my tomu hovoríme, že riťka, čiže komunikátor na optický kábel a tak ďalej. K tomu ide veľký hľadák, statív, ovládanie objektívu.